zadefinujem novú funkciu, napríklad funkciu výpis, ktorá bude definovať, ktorá bude vypisovať nejakú postupnosť znakov, napríklad reťazec zložený z niekoľkých hviezdičiek, prípadne tento výpis urobím dvakrát. Keď toto spustím, to znamená, že spúšťam skript, tak sa mi všeli objaví informácia o tom, že sa skript spustil a nič sa nevypísalo. Nevypísalo sa preto nič, lebo Python urobil len priraďovací príkaz do premennej výpis, priradil definíciu funkcie. Naozaj vidíme po vypísaní mena výpis, že je to nová funkcia. Aby sme ale takúto funkciu spustili, nielen zistili jej hodnotu, tak musíme uviesť okrúhle zátvorky. Okrúhle zátvorky spúšťajú túto funkciu. Vyskúšame, čo to urobí. Naozaj funkcia výpis sa spustila, v našom prípade sa vypísali 2 riadky hviezdičiek. Takéto isté spustenie môžem urobiť samozrejme aj v skripte, ktorý definuje túto funkciu. Napríklad to urobím 2-krát. Prípadne pre kontrolu sem dáme ešte medzi to nejaký iný výpis. Napríklad uvedené slovo Python. Keď to teraz spustíme, to znamená stláčam zase run script, tak v skripte vidíme, že sa nám vypísali 2 riadky hviezdičiek, to bol ten prvý výpis. Potom sa vypísal jeden riadok so slovom Python a opäť sa zavolal výpis, ktorý vypísal 2 riadky hviezdičiek. No ako to funguje v skutočnosti? V skutočnosti Python naozaj vždy, keď nájde príkaz, ktorý má vyvolať funkciu, tak musí vykonať takýto postup. Mám to spísané v takomto prehľadnom zápise. To znamená, pri volaní funkcií sa samozrejme preruší ten chod príkazov, ktoré on vykonoval doteraz a zapamätá sa miesto, kde sa stalo to volanie tej funkcie. V našom prípade tým miestom je tento výpis, to znamená, tuto je to miesto, kde sa bude treba vrátiť v prípade, že už celú tú funkciu výpis vykonal. Ďalej sa skočí na začiatok funkcie a vykonajú sa všetky príkazy. V našom prípade to znamená, že sa skočí na začiatok výpisu a vykonajú sa všetky príkazy, to znamená, vypíšu sa 2 riadky hviezdičiek. Ďalšou akciou je návrat na zapamätané miesto. Zapamätané miesto sme si zaznačili hviezdičkami, to znamená, on sa vráti na toto miesto, aby mohol vykonať ďalší príkaz. Opäť je tu volanie funkcie, opäť si zapamätá návratovú adresu, miesta, kam sa bude treba vrátiť, vykoná 2 riadky hviezdičiek a vráti sa a pokračuje na ďalšom príkaze, ktorý v tomto prípade nerobí nič. Tomuto hovoríme mechanizmus volania funkcie. Skúsme sa na toto isté pozrieť teraz z pohľadu grafických príkazov, ktoré sme používali doteraz. Takže namiesto takéhoto výpisu poďme robiť s grafikou. Takže budem pracovať s tkinterom, zadefinujeme si funkciu, ktorá bude vypisovať nejaký text. A bude to vypisovať na nejaké náhodné hodnoty, na nejaké náhodné súradnice. Napríklad
na náhodné súradnice XY vypíšem nejaký text, napríklad reťazec Python. Takže mám takúto funkciu a túto funkciu by som chcel niekoľkokrát zavolať. No, aby mi to celé fungovalo, tak zrejme Python musí vedieť, čo to je randint, musí vedieť, čo je to canvas. Tak na randint pravdepodobne použijem modul random a asi by bolo dobré to zapísať aj sem. Takže dáme si random randint v tom druhom prípade. A okrem toho treba definovať aj čo je to premena canvas. Grafickú plochu aj zobrazíme pomocou tag a zavoláme kreslí text niekoľkokrát, napríklad pomocou for cyklu. Takže v tomto prípade 20 krát zavolám funkciu kreslí text. Spúšťame a pozrieme sa, čo to urobí. V tomto prípade pozrieme si, ako vyzerá grafická plocha. Grafická plocha vyzerá takto. Takže 20 krát sa nám na náhodné pozície vypísal reťazec Python. Z pohľadu nášho mechanizmu volania, tak vidíme, že pri každom volaní tej funkcie 20 krát sa zapamätalo miesto, vykonalo sa vypísanie textu na náhodnú pozíciu, zase sa vrátil na zapamätané miesto a toto robil 20 krát. Takže si treba uvedomiť, že tento príkaz kreslí text sa vykonal 20 krát a za každým sa musel niečo zapamätať a zase skočiť na zapamätané miesto. Z pohľadu Pythonu samozrejme sú zaujímavejšie funkcie, ktoré majú parametre. Takže pozrime sa na to, ako sa v Pythone definujú funkcie, ktoré majú parametre. Použijeme opäť tú konštrukciu def, kde do okrúhlych zátvoriek sa uvedie jeden alebo viacej parametrov oddelených čiarkou a tým sa pri definovaní funkcie definujú dočasné premenné, ktoré budú slúžiť na to, aby sa mohli tieto príkazy vykonať s nejakou zmenou. Opäť ideálne je vyskúšať si to na takomto programe. To znamená, toto si zatiaľ odložíme, aby sme to mohli neskôr modifikovať a vyskúšajme najprv takýto jednoduchý príklad. Vypisovať niekoľko hviezdičiek do riadku. Parametrom bude premenná počet, ktorá zrejme už z toho názvu nám hovorí, že koľko hviezdičiek sa vypíše v jednom riadku. Je to niečo podobné, ako sme robili predtým ten výpis, ktorý robil tých 10 hviezdičiek. Teraz to bude jedna hviezdička, ale vypísaná príslušný počet krát. Takže toto je moja funkcia výpis počet a môžeme to otestovať. Sa nás spúšťam a otestujme, ako to vyzerá napríklad. A chcem to zavolať 9 krát. A ak by som to robil takto, tak za každým vypíšem 10 hviezdičiek. Skúsme, vidíme, že každých z tých 9 volaní výpis hviezdičiek vypísal 10 hviezdičiek, alebo to môžem zmeniť a vypísať ich hviezdičiek. To znamená, prvýkrát to bude jedna hviezdička, potom 2 hviezdičky a tak ďalej. Takže teraz, keď to spustím, tak
dostávam takýto pekný trojuholník. Vďaka tomuto môžem tvoriť rôzne zaujímavejšie konštrukcie. Ale teraz, ako to vyzerá z pohľadu Pythonu, keď mám funkciu, ktorá má nejaký parameter. Pozrime sa na to s tým našim mechanizmom, princípom volania funkcie. Opäť je tam prvý bod, kde si zapamätávame adresu a posledný bod, riadenie sa vráti na to zapamätané miesto, ale to, čo sa deje medzi tým, je trocha komplikovanejšie. Keďže táto funkcia má nejaké parametre, alebo jeden parameter v našom prípade, tak sa vytvoria nové premenné. To znamená, pre každý parameter sa vyrobí nová premenná. V našom prípade tou premennou je premenná počet. Takže ako náhle je volanie tejto funkcie, tak sa vytvorí, pri volaní tejto funkcie sa vytvorí premenná počet. Ďalším bodom, čo sa udeje, sa priradia hodnoty skutočných parametrov. To znamená, v našom prípade hodnota premenej i alebo desiatky sa priradí do premenej počet. Takže on urobí za nás to, že pri výpise hviezdičiek do premenej počet priradí jedničku a urobí print jedna hviezdička. Potom do premenej počet v cykle priradí dvojku a zase urobí tento print. Parametrom, ktoré sú uvedené v hlavičke funkcie, hovoríme formálne parametre, takže to sú tie parametre, ktoré sme popísali v tejto hlavičke, to je parameter počet, to je formálny parameter. A tá hodnota, ktorá sa priraďuje do tohto formálneho parametra, sa hovorí skutočný parameter. V našom prípade tým skutočným parametrom je hodnota i. Na začiatku je to 1, 2, 3 až 9. To znamená, skutočnou hodnotou, skutočným parametrom je týchto 9 hodnôt. Takže on pri každom volaní vyrobí novú premenu, priradí tam tú príslušnú hodnotu, vykoná všetky príkazy, ale čo je dôležité, zrušia sa všetky premenné. To sme tu doteraz nemali. Zrušia sa všetky premenné, ktoré sa vytvorili počas volania funkcie. V našom prípade sa zruší hodnota premennej. Zruší sa premenná počet a riadenie sa vráti na miesto, odkiaľ sme skočili do tej funkcie. Môžeme to vidieť aj na príklade, keď si zadefinujem novú funkciu. Skúsme si zadefinovať ešte funkciu trojuholník. Keďže skutočné parametre si ukážeme na grafickej aplikácii. Trocha zmodifikujem túto našu aplikáciu. Namiesto kreslenia textu budem kresliť červený kruh, aby sme videli, ako vyzerajú parametre, tak nakreslíme kruh so stredom XY s polomerom 10. Máme, akým spôsobom sa kreslí kruh s daným stredom a polomerom. Kruh bude červený, teda fill red. A budem tých kruhov kresliť na veľa pozíciách. To znamená napríklad od 30 do 350 s krokom 25 a takisto Y. A budem kresliť červený kruh. Pri
Pri kreslení červeného kruhu musím povedať súradnice, kde bude ležať stred toho kruhu. To budú presne naše dve premenné XY. Po spustení, to znamená dávam run, sa nám nakreslí takýto obrázok. A tu vidíme, že tých kruhov tu bolo spustených naozaj veľa krát, tak aby sa to takto pekne zmestilo. Čo je dôležité si uvedomiť, tieto XY, dve premenné, sú skutočné, sú formálne parametre, to sú dočasné premenné, ktoré vzniknú len na tú malú chvíľu, kým sa nakreslí ovál. Vždy, keď sa nakreslí ovál, tieto dve premenné sa zrušia. Pozrime si, tu sú iné dve premenné XY, ktoré sa posielajú ako skutočné parametre, to znamená, ich hodnoty sa posielajú do funkcie červený kruh. To znamená, do premennej x, do formálneho parametra x sa priradí hodnota skutočnej premennej x a tak ďalej aj do y. No a to sa urobí tých veľa krát. Pozrime si, aby sme lepšie videli, ako sú tieto názvy. Takže tieto dve XY premenné sú naozaj formálne parametre a do ich hodnôt sa priradia tieto skutočné parametre. Poďme sa ešte pozrieť na situáciu, ak by sme tu mali aj nejaké lokálne premenné. To znamená, môžeme aj tu definovať nejaké vlastné funkcie. Miesto červeného kruhu môžeme tých kruhov urobiť veľa. S tým, že parametrom nebude XY, lebo budú na náhodných pozíciách, ale bude ich počet a prípadne farba. A tým pádom musím zmeniť aj tento fill a musím zmeniť XY. To znamená, mali sme rounding nejaké náhodné hodnoty. Random. Mám toto a keďže tých náhodných kruhov chcem mať istý počet, tak to celé ešte urobím vo for cykle. Na tieto tri príkazy sa budú opakovať počet krát. No a čo bude teraz našou úlohou, je nakresliť náhodné kruhy. Napríklad 100 kruhov, ktoré budú červené. Iný počet modrých. A ešte iný počet, možno ešte menej žltých. V spustení dostávame asi to, čo by sme očakávali, to znamená, je tu strašne veľa červených, je ich tu 100, potom je tu kúsok menej modrých, tých je tu 50, niektoré sa môžu prekrývať a potom je tu 10 žltých, tých je tu najmenej. Ale na tomto príklade je zaujímavejšie niečo iné. A tým zaujímavým je, ako sa správajú v tejto definícii funkcie náhodné kruhy, čo sú to za premenné počet, farba, to sú parametre, premena i, premenné xy. Tieto tri premenné i, xy vznikajú počas behu tejto funkcie, to znamená, sú to lokálne premenné.
Tieto dve premenné dočasné, počet a farba, tiež vznikajú pri volaní tejto funkcie. V skutočnosti sú to tiež lokálne premenné. Takže týchto 5 premenných vzniká pri každom zavolaní. Pri každom zavolaní najprv vzniknú tieto dve a o chvíľku sa tam objavia ešte aj tieto 3. Takže každé jedno zavolanie nám vyrobí 5 lokálnych premenných. Keď sa opäť pozrieme na náš mechanizmus volania, tak okrem nových premenných parametrov, formálne parametre, ak sa počas vykonania všetkých príkazov v definícii funkcie vytvoria nejaké nové premenné, napríklad i, x a y, tak na konci sa zrušia všetky premenné, ktoré vznikli, to znamená aj tieto 3 lokálne premenné. To je pre nás veľmi, veľmi dôležité si uvedomiť, že každá premenná, ktorá vzniká vo funkcii počas behu, sa na konci volania tejto funkcie zruší. Aby sme lepšie rozumeli tomuto mechanizmu, tak si povedzme niečo o tom, čo je to menný priestor. Takže už vieme o lokálnych premenných, povedzme si niečo o lokálnych priestoroch. V skutočnosti tá tabuľka mien premenných, ktorú už poznáme od prvej prednášky, nie je až taká jednoduchá. V skutočnosti tých tabulí je viacej. Prvá taká základná tabuľka, to sú štandardné mená. To znamená, sú to všetky už predefinované mená, napríklad int, print, abs a tak ďalej. To sú mená aj typov, premenných, mená funkcií, ktoré vznikajú už pri štarte Pythonu. Týmto budeme hovoriť built-ins, sú ako zabudované, zadratované mená. Okrem týchto štandardných existuje ďalšia tabuľka, budeme ich hovoriť globálne, to sú všetky tie, ktoré definujeme na najvyššej úrovni, to znamená, sú to všetky tie identifikátory, mená, ktoré vznikli mimo funkcií, to znamená na tej globálnej úrovni, napríklad aj v shelli, keď píšeme niečo, alebo keď v našom programe píšeme niečo na tej najvyššej úrovni, definujeme nejakú funkciu, tak tá automaticky vzniká medzi globálnymi menami. A potom sú to lokálne mená. Tie lokálne mená vznikajú počas behu funkcie. Každá funkcia, keď sa naštartuje, tak si vytvorí svoju malú lokálnu tabuľku. Tá tabuľka existuje počas behu tej funkcie. Ako náhle funkcia skončí, tak tá tabuľka sa celá zruší. Ako to vidíte Python, ako on vidí tie tabuľky. Ja keď napíšem slovo dir, už sme dir používali, keď sme sa pozerali do nejakých knižníc, ale keď zavolám dir bez parametrov, tak on mi vypíše všetky tie mená, ktoré sú globálne. V našom prípade sú tu nejaké také špeciálne mená, ktoré on si robí vo svojej réžii. Tie nás zatiaľ nezaujímajú, ale sú tu zaujímavé tieto mená. Keďže sme pracovali s týmto programom naposledy, tak naozaj tieto mená, sú tam aj mená random a tkinter, vznikli počas behu na tej najvyššej úrovni a sú globálne. Lokálne si nepozrieme, lebo lokálne sú len v tých náhodných kruhoch a tie sa vždycky zrušili. Ale dá sa pozrieť do tých built-insov. No nám to vlastne aj prezrádza, ako sa na ne pozrieme. Keď ich takto napíšem, built-ins, tak zatiaľ sa dozviem iba len to, že to je modul, je to vlastne knižnica všetkých dôležitých mien, ale ja sa viem pozrieť do tejto knižnice, s tým už máme skúsenosti, že napíšem dir, tak sa dozviem všetky mená, ktoré sú už v tej najvyššej built-ins úrovni. To znamená, to sú tie, ktoré vznikli už pri štarte Pythonu. Nic sme nemuseli robiť. Veľa z tých mien poznáme. Už len keby sme išli od konca, poznáme slovo type, poznáme str a tak ďalej. Ešte tu objavíme range, round, print
aj print poznáme a tak ďalej. Tých funkcií, ktoré sme sa už naučili, je viacej. Postupne, ako sa budeme zoznamovať s Pythonom, sa dozvieme aj ďalšie a ďalšie funkcie. Takže tu nás z týchto funkcií už niektoré poznáme. Toto sú tzv. Buildings, predefinované funkcie. No a teraz ako funguje Python? Python funguje tým štýlom, že ako náhle mu zadáme nejaké meno premennej, napríklad premenu i, tak on pozerá tieto tri tabulky, ale od konca. On sa najprv pozrie, či to meno i nie je medzi lokálnymi. Ak nie je medzi lokálnymi, to znamená, nebolo to definované vo funkcii, ktorá práve beží, tak sa pozrieme ešte na globálne meno. Ak sa to nenachádza, tá premena i ani medzi globálnymi, ešte sa pozrieme medzi štandardné. Čo ak existuje medzi štandardnými? Ak by existovalo medzi štandardnými, tak použije tú premenu. Ak sa tá premena nenachádza ani medzi štandardnými, tak nám dá tú známu hlášku. Môžeme si vyskúšať známu hlášku. Pýtam sa, čo je to i. Tak on mi povie, že name is not defined. To znamená, premena i ešte nebola definovaná na žiadnej úrovni, ani v buildingsoch, ani v globálnej, ani momentálne v lokálnej verzii. Keby som sa pýtal na premenu i vo vnútri funkcie, po vnútri tejto funkcie, tak by naozaj tá premena i mohla existovať. Keď už prebehol aspoň raz ten for cyklus, tak už existuje aj premena i. Takže vtedy by nám žiadnu chybu nehlásil. Takže keďže rozumieme, ako vyzerajú tieto tri úrovne tabulky, hovoríme tomu namespace, to znamená, to sú tie na rôznej úrovni tabulky mien. Existuje ešte aj ďalší príkaz, tým príkazom je del. Príkaz del slúži na to, aby som vyhodil meno z nejakej tabulky. Samozrejme, funguje ten mechanizmus, že on vyhodí to meno, ktoré prvé nájde, keď prezerá tie tabulky od konca. Teraz momentálne nemáme žiadne lokálne mená, takže sme na globálnej úrovni. Ako náhle ja sem uvediem meno premennej, ktoré chcem vyhodiť, ak také meno existuje, vyhodí ho. Keďže neexistuje, ičko na globálnej úrovni neexistuje, tak nám nevyhadzuje. Pozrieme sa, aké máme globálne premenné, vidím tieto, takže môžem povedať del, napríklad random. To, že som vyhodil random, vyhodil som len z tabulky mien, tým som nevyhodil žiaden modul. Iba len momentálne nemám prístup k randomu, to znamená, že ešte pred chvíľou fungovalo randint, ale už teraz neexistuje, lebo on nevie, čo je to random. To znamená, týmto môžem vyhodiť hociktorú. Samozrejme, nemôžem vyhodiť napríklad print, lebo print nie je definovaný, on je definovaný v buildingsoch, to znamená v tej štandardnej tabulke a s nej sa vyhadzovať nedá. Ale môžem to otestovať týmto spôsobom. My už vieme, čo robí print, napríklad print je nejaký reťazec a niekedy sa hlavne začiatočníkom stáva aj taký preklep, že sem miesto zátvorky dám ešte aj znamienko rovná sa. Sa čudujem, aha, nič sa nevypísalo. Aha, vidím, dal som tam omylom rovnítko, tak to rovnítko vyhodím a on mi teraz povie, ale string sa nedá zavolať. Tak k čomu prišiel? On prišiel na to, že v tomto momente print nie je funkciou, to, čo sme ešte pred chvíľou sa mohli pozrieť, že print je funkciou, pre neho print je reťazec. Môžem o tom presvedčiť aj týmto spôsobom. Print nie je funkcia, ale print je reťazec. No čo sa stalo? Momentálne sa stalo to, že tento print existoval medzi štandardnými funkciami a tým, že sme urobili nové priradenie, pozrime sa sem, tu som urobil nové priradenie, tak som vytvoril novú premennú, ale na globálnej úrovni. A tá premenná má túto hodnotu. Naozaj sa ľahko presvedčíme, že medzi
globálnymi premennými pribudla aj premena print. Takže print sa nachádza aj v štandardných, aj v týchto globálnych. Keď mu poviem print, tak on vždycky prvé nájde globálnu úroveň a už sa nedostane medzi štandardné. No čo s tým môžem urobiť? Môžem to odtiaľto vyhodiť. To už vieme, to sa robí veľmi jednoducho. Takže keď urobím del print, tak on ju vyhodil z tabulky globálnych mien. Už tam print nie je, ale tým pádom print dostal len medzi štandardnými, takže už teraz naozaj bude fungovať to, čo sme sa pokúšali pred chvíľou, vypísať print. Teraz, keby som sa pozrel aj na to, že čo to je, akého je typu náš print, tak povie, že naozaj je to funkcia, ktorá je v tom built-ine, to znamená medzi štandardnými funkciami. To je len taký malý dôsledok toho, keď rozumieme, ako fungujú mená v týchto rôznych tabulkách. Vráťme sa teraz k príkladu s hviezdičkami. Toto pre istotu zakomentujem. A poďme na príklad s hviezdičkami, aby sme si ukázali, ako vyzerajú tie rôzne tabulky. Urobím si ešte jednu funkciu, ktorá bude mať parameter napríklad n a tá vykreslí pomocou výpis hviezdičiek trojuholník, tak ako sme videli predtým. Takže výpis hviezdičiek. Je tu preklep, výpis hviezdičiek, Tu budem dávať i podľa toho, koľkokrát alebo koľkatýkrát prechádzam nejakým for cyklom. To, čo sme predtým od 1 po, ale už teraz n plus 1. Takže mám takýto trojuholník a prípadne to vyskúšam vyvolať. Keď to spustím, tak dostávam objavil preklep, našiel som tento pekný výpis, tak toto vyzerá. Skúsme sa na to pozrieť takou veľmi dobrou pomôckou na vizualizovanie priebehu Pythonových programov. Ja veľmi obľúbujem tento Python tutor.com. Python tutor, ja už som si ho tu pripravil, vyzerá takto. Je to stránka, ktorá mi dovoluje vizualizovať kód napríklad v Pythone. Takže zavoláme si Python tutor. Vidím, že tento vizualizátor mi zvláda od Pythonu 3.6, lebo má tu rôzne iné jazyky. A čo by som chcel? Chcel by som vyskúšať tieto naše trojuholníky. Tak si kopírujem. A poviem, že chcem toto vizualizovať. On mi teraz prešiel do špeciálneho režimu. V tomto špeciálnom režime vidím tento môj program, vidím, že Python chce spracovať prvý riadok a zatiaľ nič nespracoval. V tejto druhej polovici obrazovky vidím, aký bude výstup a ako vyzerá menný priestor. Vidíme o chvíľku. Týmto next vykonám jeden príkaz Pythonový. Vykonaním tohto prvého príkazu sa zadefinovala funkcia výpis hviezdičiek. Zatiaľ sa nič nevypisovalo, ale global frame znamená, že globálna tabulka mien, tam sa zapísalo jediné globálne meno a to je referencia na funkciu výpis hviezdičiek. Vykonám ďalší príkaz. Ďalším príkazom sa vyrobila ďalšia funkcia trojuholník. Opäť vidím, že pribudol mi trojuholník ako referencia na funkciu trojuholník. Ďalším príkazom, ktorý sa ide vykonať, je trojuholník s parametrom 5. Vykonajme ho.
Aby sa vykonal trojuholník, zapamätala sa návratová adresa, vidíme to touto zelenou šípkou, že sem sa bude vracať a ideme vykonať trojuholník. Vyrobila sa hneď v lokálnej tabulke v mennom priestore sa vyrobila premena n, to je formálny parameter, s hodnotou 5. Zatiaľ viac sa neurobilo. Poďme ďalej. Teraz je tu for cyklus, ktorý pôjde n krát. Vyrobila sa premena i s hodnotou 1 a ide vykonať tento príkaz, to znamená výpis hviezdičiek s hodnotou 1. Pozrime sa, čo sa udeje. Pripravil sa ďalší menný priestor. Menný priestor, výpis hviezdičiek. Keďže vtedy je formálny parameter, vyrobila sa dočasná premenná, lokálna premenná počet a dostala hodnotu 1, vykoná sa tento príkaz a vidím, že naozaj sa vypísali tieto hviezdičky. Týmto nextom sa vrátim na to miesto, kde som predtým mal výpis hviezdičiek a keď to budem opakovať, tak vidím, že za každý menný priestor vznikne na chvíľu, menný priestor pre výpis hviezdičiek vznikne a zmizne. Takže toto sa tu robí. Keďže už mám teraz 5. výpis hviezdičiek, v tomto prípade, keďže sa nám vypísal kompletný trojuholník, tak sa zrušil menný priestor aj pre funkciu trojuholník. Ostal nám len globálna tabuľka, ktorá obsahuje jediné dve premenné, a to sú výpis hviezdičiek a trojuholník. A tým sme skončili. Veľmi odporúčam sa pohrať s touto aplikáciou, ktorá umožňuje krokovať. Kým si to nebudete vedieť krokovať v hlave, môžete hocikedy, keď budete na internete, využiť tohto tutora, ktorý vám pomôže aj pri komplikovanejších algoritmoch, komplikovanejších programoch nájsť chybu alebo pochopiť, ako to funguje. Len si treba uvedomiť, že toto nefunguje v grafickom režime, takže keď používame TK-Inter, tak tento tutor to nezvládá. Takže viem tým krokovať len programy, ktoré nepracujú s grafikou. Poďme ďalej. Ďalším krokom pri skúmaní funkcií je možnosť definovania správania, keď funkcia má vrátiť nejakú hodnotu. Funguje to pomocou špeciálneho nového príkazu return. Tento príkaz return, keď sa objaví v tele funkcie, tak return označuje, že sa okamžite tá funkcia skončí, to znamená, je návrat, vyskočenie z funkcie. My už vieme, čo to znamená. Zruš všetky premenné a skoč na návratovú hodnotu. A táto hodnota, ktorú sem posielame ako parameter pre ten return, sa stáva výsledkom celej funkcie. Asi poznáme niekoľko funkcií, ktoré vracajú návratovú hodnotu. Môžeme si ich zase vyskúšať, ako to vyzerá. Keď mám round 3,14. Funkcia mi vráti, má nejakú hodnotu, prípadne keď ju zavolám aj s dvomi parametrami, tak mi vráti nejakú inú hodnotu a tak ďalej. To znamená, niektoré funkcie vrácajú hodnotu, niektoré funkcie nevracajú hodnotu, napríklad funkcia print, vieme, že tam nevráti žiadnu hodnotu. Vyskúšajme si urobiť takúto veľmi múdru funkciu. Funkcia, aby sme si to lepšie preverili, funkcia bude prevádzať eura na koruny. Eura koruny. Parametrom bude počet eur.
že pracujeme s českými korunami, použije nejaký kurz. Dnešný kurz je 27,96. Toto vynásobí eurá a prípadne, aby som nedostal nejaké nezmyselné číslo, tak si dáme round. Miesta. Tieto koruny, to je hodnota, ktorú chcem, aby mi táto funkcia vracala, takže poviem return. Skôr ako to budeme spúšťať, si uvedomme, že euras je formálny parameter, teda dočasná premenná, lokálna premenná, a tu sa vyrobila druhá lokálna premenná koruny. Takže počas fungujú dve premenné. Tu sa nastaví hodnota, ktorá bude výsledkom funkcie, a zároveň tento return spôsobí, že všetky lokálne premenné sa zrušia, takže obidve premenné zmiznú tým, že zmizne aj tá príslušná tabuľka, tá lokálna tabuľka. Keď to teraz spúšťam, tak šeli vidíme, že vznikla nová funkcia, ktorú môžem zavolať s ľubovoľnou hodnotou napríklad 100, a sa dozviem, že dneska by som za 100 eur dostal 2709 korún a 60 halierov českých, ak ešte fungujú v Čechách haliere. Pozrime si ešte jeden príklad, ktorý môže byť poučný. To je program, ktorý bude počítať súčet čísel od 1 do n. Bude to počítať týmto spôsobom. Na začiatku je výsledok 0, teraz budem v cykle viackrát opakovať. To je toľkokrát aké veľké n, a za každý k tomu výsledku pripočítam n. A to n budem znižovať o 1. Keď tento cyklus skončí, tak výsledok sa stáva hodnotou, ktorý bude táto funkcia vracať. Takže v tomto prípade tu si uvedomíme, že premena n je lokálna premenná. Táto lokálna premenná n sa stále znižuje v cykle o 1 a tá hodnota sa bude stále pripočítavať k tomu výsledku. Až posledným príkazom sa táto vypočítaná hodnota stáva hodnotou celej funkcie. Môžeme to vyskúšať. 100 čísel dostávam 5050. Opäť si uvedomme, ak by tu nebol tento posledný return, funkcia takisto pracne vypočíta ten výsledok. Takže môžem to vyskúšať, že naozaj tento výsledok sa vypočíta. Akurát, keďže funkcia nič nenastavila ako výslednú hodnotu, tak preto aj výsledkom tejto funkcie je nič. Napriek tomu, že ten výsledok sa vypočítal. No a kde je on vypočítaný? On je vypočítaný v premennej výsledok, ale ktorý táto premenná pri skončení tejto funkcie sa zrušila. To znamená, aj to, čo sme pracne počítali, 100-krát niečo pripočítavali, tak sme zahodili tým, že tá funkcia skončila a nič sme nevypísali. Takže vidíme funkciu aj jednu, aj druhú funkciu, ktoré vracajú čísla. Takých funkcií môže byť viacej, ktoré vracajú čísla. Keby som túto istú funkciu zavolal s nejakou inou hodnotou ako celočíselnou, to znamená spúšťam skript, zavolám suma 10, už vieme, že bude 55 asi, ale keď to zavolám s nejakou inou hodnotou, tak samozrejme, že funkcia mi vyhlási chybu, lebo v premene n ako náhle nie je číslo, ale je iná hodnota, on sa skúša tú hodnotu 10, porovnáva s nulou a tomu nefunguje. Takže
On je háklivý na typy, ale v istých situáciách by to aj mohlo fungovať, napríklad aj 3,14 by nám asi fungovala. Alebo by postupne pričítal 3,14, 2,14, 1,14, 0,14 a dostal by približne takýto nepresný výsledok. Okrem takýchto funkcií ešte skúsim zadefinovať aj v priamom režime nejakú funkciu. Funkcia, ktorá vypočíta 3x a. Môžem to vyskúšať. Keď tam dám 3,14, tak naozaj dostanem trojnásobok tohto čísla. Samozrejme, keď tam dám celé číslo, tak aj výsledok bude celé číslo, ale je zaujímavé, že táto funkcia funguje aj pre reťazce. Python absolútne nerozlišuje, aký parameter dostáva. Keď telo funkcie funguje aj pre jedno, aj pre druhé, tak to zvláda. Ak by ale táto funkcia bola definovaná ináč, napríklad takto, predefinoval funkciu test, toto je jej stará hodnota, toto je nová hodnota, ako priradenie, tak od tohto momentu test 3,14 nám dá o jednotku väčšiu hodnotu ako predtým. Takisto aj test 100 mám o jedna viac. Ale čo je dôležité, nefunguje to už pre test reťazec, lebo sa tu na niečo pričítava k reťazcu, takže fungovať to nebude. Hoci Python zvláda aj takéto situácie, to znamená, že môžem pri definovaní funkcie sa spýtať, akého typu je ten daný parameter. Môžeme si to zapísať, aby sme to lepšie videli. Takto. Zadefinujem funkciu test. Ale tá funkcia test bude fungovať takto iba len pre čísla. To znamená, ak typom premennej a urob takýto return. Inak ak typom je str, tak to urob napríklad takto. A ešte čo nám tu naostalo? Ešte to môže byť aj desatinné číslo, takže keď nebol úspešný ani jeden, ani druhý test, tak skús urobiť 3x a plus a dáme sem niečo iné, aby sme to lepšie videli. Takže teraz, keď to spustím, tak takáto funkcia test funguje pre celé čísla. Pardon. Si tu ja v clipboarde niečo pamätal a mi to vypísal. Takže je to 301. Keď to isté urobím s desatinným číslom, tak dostávam iný výsledok. A keď to isté urobím ale s reťazcom, tak dostávam opäť inú hodnotu. To znamená, priamo Python môže takto testovať. Takéto testy nie sú úplne korektné z pohľadu profesionálneho programovania v Pythone. O niekoľko prednášok sa naučíme, ako to robiť správne, ale teraz na úvod do Pythonu je toto úplne OK. To znamená, kde sa zoznamujeme s funkciami a zoznamujeme s typmi a podobne. Čo je ešte pre nás zaujímavé, hrali sme sa s grafikou, hrali sme sa s farbami a môžeme definovať aj funkcie, ktoré sa hrajú s RGB formátom, to znamená, veľmi populárna je takáto funkcia, ktorá má 3 parametre
A tieto tri parametre sú pravdepodobne čísla od 0 do 255, aby to fungovalo. A na základe týchto troch čísel viem vygenerovať farbu a už poznáme ten magický náš vzorec. Nie takýto, tu je krížik a potom je tu R 2.0 2x. To je pre prvú zložku a ďalšie dve zložky budú rovnaké s inou premenou. Takže funkcia, ktorá nám generuje ľubovoľnú farbu, môžeme vyskúšať, ako to vyzerá. Ona vygeneruje takúto farbu. Ak poznáte 16-kovú sústavu z hlavy, tak vidíte, že sú to správne hodnoty. Podobne by som mohol definovať aj náhodnú farbu. Ale musel by som mať definovaný, teda importovaný random, aby toto fungovalo, ale aspoň zapísať to môžeme. Takže náhodná farba je funkcia, ktorá nemá parametre, ale napriek tomu vie vygenerovať range na 5, 6 na tretiu a toto celé s formátom 6. Môžem sem dať ten import a teraz by to už naozaj malo fungovať. Náhodná farba. To číslo, keď to spustím viackrát, tak za každým dostávam inú farbu. Keby som kreslil, ukážme si teraz inú grafickú aplikáciu, na ktorej ukážem ďalšie možnosti práce s parametrami. Vyhodím starý kód a miesto náhodných kruhov budem kresliť bodku ako malý krúžok. Bodka bude mať stred na týchto súradniciach XY. XY budem potrebovať neskôr. A samotná bodka bude mať polomer napríklad 5. Aby nemala zbytočný čierny obrys, tak vypneme aj kreslenie obrysu. Keď už mám farebnú bodku, ďalej vyskúšam zapísať funkciu, ktorá nakreslí istý počet farebných bodiek. Klasika. Vygenerujem si náhodné body, dám nejakú podmienku, napríklad podmienku, ak x je menšie ako y, kresli bodku na súradnice xy, ktorá je napríklad červená. Inak, keď podmienka nie je splnená, tak urob bodku nejakej inej farby, napríklad modrú. A keď je toto celé hotové, tak to spustím niekoľkokrát. Napríklad 5000 krát. A podľa očakávania dostávam
niečo takého. To znamená, tie bodky, ktorých x-val súradnica je menšia ako y, sú červené, ostatné sú všetky modré. A samozrejme, mohol by som robiť rôzne iné vzorce, ktorým by som to kontroloval. Ja som chcel ale ukázať niečo iné. Chcel som ukázať to, že môžem teraz experimentovať so samotnými parametrami. Mám momentálne funkciu, ktorá má 3 parametre x, y a farba. A keď chcem zavolať túto funkciu, vždy musím uviesť všetky 3 parametre. Ale mohol by som zapísať napríklad takéto niečo. Vyzerá to ako priraďovací príkaz, ale má to úplne inú funkciu. Tento zápis mi hovorí, že tretí parameter, farba, funguje tak ako doteraz, ale keď ho náhodou neuvediem a zavolám túto funkciu kresly len s 2 parametrami, tak tento tretí parameter dostáva náhradnú hodnotu yellow. Môžeme to vyskúšať. Ja to spustím ešte raz, aby sa mi zrealizovala aj táto nová verzia funkcie. A môžem vyskúšať kresliť bodku napríklad na súradnice 200, 100. Ešte to robím zatiaľ po starom. Tu sa mi objavila zelená bodka na súradniciach 200, 100, ale môžem to teraz zavolať aj iba len s 2 parametrami. Dáme sem nejaký posun, aby sme to lepšie videli. Tak sa objavila aj ďalšia bodka, ktorej som už nepovedal farbu, a tá dostala náhradnú hodnotu žltú. Podobne by som mohol pridávať aj ďalšie parametre, ktoré by mali náhradnú hodnotu. Napríklad polomer 5, ktorý keď nešpecifikujem, tak je to tá známa 5, bodka 5. Ale keď to teraz pustím a vyskúšam urobiť žltú bodku, zatiaľ je to malá žltá bodka, ale nemám problém urobiť aj povedzme gold, ktorá bude veľkosti 50, no 50 je asi veľa, 15. Takže vidím, že vyrobil som inú ako žltú takejto farby. No keďže parameter farba má náhradnú a chcel by som špecifikovať iba len polomer, tak to môžem urobiť ešte trochu ináč. Musím sem dať nejaké iné čísla, aby sa nám to objavilo. Napríklad chcem zmeniť iba len polomer, ale nechcem meniť farbu, tak mám možnosť aj tu uviesť tzv. Pomenovaný parameter 25. Keďže som nešpecifikoval farbu, tak farba bude žltá. A vidíme na súradniciach 200, 200, to bude niekde v týchto miestach. Sa objavila žltá bodka veľkosti 25. To znamená, vidíme ďalšiu vlastnosť. Okrem náhradných parametrov, ktoré nemusím uviesť, Python umožňuje pomenovať každý parameter. Napríklad tento zápis, ktorý som robil predtým, vlastne znamená, že nie prvý parameter, ale x parameter je 200, y parameter je 110, farba je gold a polomer je 15. To znamená, mohol by som to aj takto zapísať, nepíšeme to tam, lebo je to zbytočné, keď sú tie parametre v správnom poradí. To znamená, toto naozaj funguje tak, ako to bolo doteraz. Ale Python akceptuje ako náhle pomenujem parametre, tak môžem uviesť ľubovoľné poradie. Môžem uviesť hoci aj takéto poradie a bude to fungovať korektne. A dám sa na schvál y a x vymením, aby sme videli, že aj takto to funguje. To znamená, robím možno inú zelenú väčšiu bodku, ale na úplne iných súradniciach.
A vidíme, že vďaka tomu, že som pomenoval parametre, môžem ich dávať úplne v ľubovoľnom poradí. Takýmto parametrom, keď neuvádzam meno, hovoríme, že sú pozičné, lebo závisia od pozície, kde sa nachádzajú. A tieto parametre je jedno, v akom poradí píšem. Ak sa pozrieme na príkaz Canvas Create Oval, vidíme, že aj táto funkcia má nejaké pomenované parametre. Akurát v Pythone sa dá nastaviť aj vlastno, že niektoré parametre musia byť pomenované, ináč nefungujú, nie sú pozičné. Pozičné sú iba len tieto prvé 4 a všetky ostatné musia byť pomenované. Poďme ďalej. Takže už sme sa naučili ďalšiu vlastnosť parametrov. Parametre môžu mať náhradné hodnoty, parametre môžem volať s pomenovanými. To znamená, že v tomto prípade táto farba je meno parametra. Keď si všimneme meno parametra a hodnota premennej môže byť úplne rôzna, takže mohlo by to fungovať aj s inými menami. Na záver by som ukázal dva veľmi zaujímavé užitočné algoritmy, ktoré sa vyskytujú v týchto úvodných kurzoch a ktoré pre nás budú veľmi užitočné aj v budúcnosti. A prvým algoritmom je výpočet najväčšieho spoločného deliteľa Euklidovým algoritmom, takže známy algoritmus, ktorý už matematici poznajú naozaj stovky rokov, akurát ho nikdy nezapisovali v Pythone alebo v nejakom programovacom jazyku, aspoň pred tými pár storočiami. A asi ten najklasickejší algoritmus je takýto. Ak A je väčšie ako B, tak odpočítaj od Ačka, odpočítaj Bčko. Inak, keďže nie je A väčšie ako B, tak zrejme B väčšie A, tak od Bčka odpočítaj A. Tento while cyklus skončí zrejme vtedy, keď A rovná sa B, tak výsledkom bude práve buď A alebo B. Môžeme to vyskúšať. Pravdepodobne to bude fungovať podľa našich očakávaní. Hodnoty 18 a 60 majú šestku ako najväčší spoločný deliteľ. Problém je, keď to skúšam s nejakými extrémnymi hodnotami, 1 a 10 miliónov, tak samozrejme spoločným deliteľom je jednička, ale mu to trvalo niekoľko sekúnd. Keby tie hodnoty boli ešte extrémnejšie, tak sa načakáme možno aj hodiny, kým by nám dal takýto výsledok. A keď sa pozrieme na ten algoritmus, keďže Bčko je väčšie ako A, tak on túto operáciu od 10 miliónov odpočítaval jednotku zrejme 10 miliónov krát, a to znamená, tento cyklus bežal naozaj tak dlho a mu to dlho trvalo. Ale keby sme si všimli tento while cyklus napríklad, kým je Ačko väčšie ako B, odpočítaj B, tak z matematického pohľadu počítame zvyšok podelení. No a hneď nás môže napadnúť nová verzia tohto istého algoritmu. V tejto novej verzii nebudem odpočítavať tieto dve hodnoty, ale budem robiť zvyšok podelení. Troška to musím ale prispôsobiť, takže kým B nie je 0, tak zmením aj Ačko, aj Bčko na tieto hodnoty. To znamená, urobím zvyšok podelení. Keď tento cyklus skončí, zrejme Bčko je 0 a výsledok je v premenej A. Takže toto je taký klasický pythonovský zápis, každý pythonista je hrdý na toto. Výsledky by sme dostali rovnaké, akorát, že v ten druhý prípad sa bude počítať výrazne rýchlejšie, lebo on to vie urobiť na jedinú operáciu. Zvyšok podelení vie zistiť, že je tam
zvyšok podelení je 0, takže tým pádom cyklus skončí na jedničke. Tu si všimnite to, že som tú istú funkciu definoval za sebou dvakrát. Keďže my vieme, že def NSD vlastne do tabulky mien priradí definíciu tejto funkcie, to znamená premena NSD má túto definíciu a o chvíľu urobím to isté pre premenu NSD s iným obsahom, tak vlastne do premenej NSD dostávam novú hodnotu a tým pádom prekryjem tú pôvodnú. Takže toto je bežné v Pythone, že tú istú funkciu zapíšem viackrát. Každý Pythonista vie, že tá druhá verzia je platná, ale tú prvú som si nechcel pokaziť. Poďme ďalej. Podobnou funkciou, ako je NSD, ktorá je tiež veľmi známa, chronicky známa, je postupnosť Fibonacciho čísel, Fibonacciho postupnosť. Tá Fibonacciho postupnosť vyzerá približne takto. Fibonacciho postupnosť začína hodnotami 0,1, to je 0. člen, prvý člen, a každý ďalší člen je súčet dvoch predchádzajúcich. To znamená, ďalší člen je jednotka, ďalší člen je súčet týchto dvoch, teda dvojka, ďalší člen je súčet týchto dvoch, teda trojka a tak ďalej. Ďalší člen je súčet týchto dvoch, je 5 a už teraz pôjdeme asi rýchlo, 13, 21, 43, 44, 55 a tak ďalej. To znamená, že toto je známa postupnosť, ktorá sa takto jednoducho počíta. Pythonový zápis, taký ten opäť klasický, chcem NT Fibonacciho číslo, je menšie ako 2. To je 0. Fibonacciho. Prvé Fibonacciho číslo sa počítajú veľmi ľahko, lebo pre tieto dve hodnoty priamo to n mi hovorí to Fibonacciho číslo. A pre všetky ostatné to počítam tak, že si zoberiem dva členy tej postupnosti. Na začiatku sú to 0,1. A ďalej budem opakovať, budem n-krát opakovať, alebo prípadne cez while cyklus, alebo nejak podobne budem opakovať túto jednu operáciu F1, F2 rovná sa F2. F1 plus F2. Budem opakovať n-krát. To znamená, vlastne nie n-krát, ale potrebujem to n-1 krát. Takže kým je n väčšie ako 1. Takže return F2. Keď to teraz otestujem, napríklad prvých 20 Fibonacciho čísel, takže vypíšem I a fib I. A naozaj sú to tie členy, ktoré sme ručne vypočítali, prišli sme potiaľto a všetky ďalšie takto rastú. Samozrejme táto funkcia mi vie vypočítať aj 50. Fibonacciho číslo a tak ďalej, ako bez problémov, hoci dosť to rastie. To isté môžem zapísať aj v takomto úspornejšom zápise, podobne ako bolo NSD. Zapíšem ešte aj to, je to poučné. To znamená, prvé, čo urobím, prvé dva členy Fibonacciho sú tak ako predtým. To je to Fib1, Fib2. Ale už testujem n-krát. A plus B. N minus 1. To znamená, že je to vlastne
podobný zápis tomuto. Keď si porovnáte tento zápis s týmto zápisom, tak sa vám to musí zdať veľmi podobné a je to niečo, na čo je Python veľmi hrdý, že takto úsporne a čitateľne vie zapisovať aj takýto kód. To bola posledná ukážka dnešnej prednášky. Ďakujem za pozornosť.